Chalani, hrali ste super. Pozdravujem všetkých fanúšikov kapely Instinct. Čaute, dnes vám chceme ukázať, ako vyzerá náš tradičný koncertný deň, alebo teda v tomto prípade skôr 2 dní. A možno tiež ani neúplne tradičné, pretože však sami uvidíte. Tak ja teda dúfam, že mám všetko. Ondrež určite na mňa netrpezlivo čaká, lebo zase meškám. A tak ako vidíte, nie je to sranda zobrať toľko vecí. A ten mi písal, že on má iba jeden batoh. No samozrejme za ten čas už stihol vyzdvihnúť prenajatú dodávku. Takže naložíme a vyrážame. Lukáša a Sebastiána dnes naberáme cestou, takže aj preto si myslím, že naša cesta bude dnes celkom zaujímavá. Dobre, máme naložené Londra a ideme do skúšobne. Tak a sme v skúšobni. A Ondra vám povie, prečo nás čaká najzabavnejšia časť. Najzabavnejší časť. Nastiehovať asi 280 kg přes dve patra do našeho krásneho auta. Škoda, že sa toho nikto iný neúčastní. Šťastně, že tě to vlastně baví. Tvaríme se šťastně, ale skoro nám dali zabrať posledná. Neděláš to ani pro slávu, ani pro peníze. Děláš to, protože tě baví stěhovat těžké věci. Tak po kolko máme naložené? Po polhoďke? Já ti to řeknu naprosto přesně. Přesně 30 minut. Tak toľko nám to trvalo, takže koľko nám dloží pivo Lukáš so Sebastiánom? Minimálne 3. Minimálne 3 každému, za každých 10 minút jedno. Tak to sme to krásne naskladali a vyrážame smer Bardejov. Tak po 3 hodinách cesty sme došli na Moravu niekde. Ideme vyzvihnúť Sebastiána, ktorý tu víkenduje. Ondro už má toho asi dosť po 3 hodinách na D1-čke. Ja som zvyklý. Ja to mám rád, proto to dělá. Tak sme na Morave, prišli sme no, Sebastiána. Sebastián. Čau. Pračujeme dál. Miro se seznamuje s naším úžasným vozidlem. Tady stihnu pomačkat všechny čudlíky, co tady jsou. Je to taky strašně velké. Seba se nám usazuje vzadu. Zatím se nám moc neprojevuje, ale je tam takový... Ono je tady hrozná tma, co tady sám. Pokračujeme dál, za chvíli budeme u Lukáše. Sebastiánovi bylo líto, že se odstrčil. Tak už stává. Se bych se musel odzbutat, aby se mohl bavit. Čau. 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 A Ondro, čau. Karty. Mám. Káš. Dík, 200. Počkaj, ale ja tam nechcem, ty voda. Ja viem, ale sorry, ale z boku sa musíš tváriť, že stopy. Sorry. Ale niečo. Pozdravujeme vás z našeho prvého koncertu tento rok v sezóne 2022. Na palube máme tentokrát aj Sebastiána. Sebastián, čo nám povieš? Si zvykol na nás? No, ako zvykám si, no, ale ako dobrý. Lukáš, na tebe sa nedá zvyknúť. Takže toto je druhá stránka hrania koncertov, pretože koncert trvá sám o sebe 45 minút hodinu, nie? Vybalenie, zabalenie, takže všeho všudy nás koncert... Ja, si dodať 10 hodín cesta iť. Koncert sám o sebe, teda príprava nám zaberie hodinu vyloženie a nazvučenie, 45 minút hodinu vystúpenie, zase zabalenie a cesta 10 hodín z Prahy. Takže... A ešte naspäť. A ešte naspäť. Vítajte s nami v hoteli Art Inn. Nech sa páči, Miro vám urobí krátku túr. Jdete na Slovensko, tak bez ochrany ani ránu.
vedľa je krčma, takže sme tam mali do rána celkom ručno, že boli v týchto dôvod. Ne. Myslím si, že sa niekto dobýval inak opitý do dverí. Nemáš ten pocit v noci? Akože nie, ale no, mám pocit, ako by niekto do dverí buchal a pritom nemal asi kartičku alebo niečo sa stalo. Ja som buchal. O ktorej? O 4. o 5. ráno tu digitálny pes štekal. Čo to bol taký zvuk? No. Ja to som slyšel, ja som totiž nemohol spáť, ja som si, že tady to psa niekto vraždí. Ja som to nepovedal. Tak ako vidíte, už sme v Bardejove, včera sme už boli unavení, aby sme vám to povedali. A dneska ráno ste raňajky tiež nevideli, lebo už sme boli príliš hladní. Takže... Ale teď už Miro uspokojil všechny svoje potreby. Takže teraz už budete vidieť, ako vyzerá náš koncertný deň. A začíname kávou na námestí. Na krásnom námestí v Bardejove. Potom vyrážame do Gaboltoviec. Gaboltova? Tak... Gaboltovca. Toto je... Niekam dojedem. Lukáš je inak profik v komolení miesta obcí. Ja som si objednal z Lungo. S kozím mliekom. Ja mám espresso s... Chtěl jsem si normálně, mám se sojovým. Já jediný nedělám problémy, já mám úplně obyčejný kapučíno. Ale já jsem chtěl taky obyčejný, no jsem nedostal obyčejný. Lukáš přemýšlel, co napísat na Instagram. To je strašně důležité, ale... No. A nějaká taká, víš, že prísná myšlenka, že první koncert v sezóně. Ještě první koncert po dlhom čase. Vlastně cez COVID jsme mali len dva koncerty. Sebastian se nám priznal, že byl z nás trošku zklamaný, povedz. Počkej, ale no, Sebastián... On vám to na kameru nepovie. Kameru vám to neřeknul, ne? Tak ako nebyli ste asi v forme úplne, no. No, neboli sme úplne vo forme po 2 rokoch covidu, ale Sebastián povedal, že už sme, takže... Náhodou je to super. Sme na mieste, farma Gaboltov. Nevyzerá to tak, ale je to tu fajn. Tak dajme poplesk obidmu týmu, prosím vás. Dobre. Keď chcete, môžete sa tou vodou poliať. Ale nie mňa. Super, náramky. Samozrejme, ak vám to rodičia umožnia. Sebastián, čo ty na náramky? Ondra, na čo čakáš? Na pivo. Na pivko. A je to tu. To je, že ja mám to ovocný jedinej, že ja budu mi tamto. Je to tam. Ďakujem. To na zdravie. Čau. Už to točíš? Točím. Zdravím všetkých fanúšikov kapely Incognito. Nie. Infinity. Nie. To je spomínaj. Už aj Incest sme boli. Inception. A Incest sme boli raz. Povestrieneme. Počkaj, Igelit, alebo Igelit. To nemyslím. Igelit sme boli, aj kapela Igelit. To bolo štrbe? Štrbe, kapela Igelit. Strbe bol Igelit. Incest je úplne masakar. Koko zaujímavé, to fakt teraz iba... Infakt? Instinkt. Ale Incest je... To neviem, myslíš proste. Chalani, hrali ste super. Pozdravujem všetkých fanúšikov kapely Instinct. Nechcel som to skomoliť. Boli si fakt skvelí, tak sa verím, že sa vidíme na ďalšom vystúpení vašom a že tam budem s týmto skvelým kloukom. Tak a my s Ondrom to ťaháme až do Prahy, takže dneska bude dlouhá noc. Dlouhá noc, ty a ja na 100-krát. Hrozne dlouhá noc, nikto z nás nejspát tebe mít. Je to, co chci nejvíc. Super koncert za nami. Pred nami ešte 7 minút v tvojej mamine na tvoje najlepšie risky. Na to sa teším. Predo mnou Tatry. Čo viac si človek môže prijať? 27 stupňov. Dneska. Bomba šupa. Ale to náročné takto cestovať pravidelne, keď máš potom sezónu. Ale poznáme zaujímavých ľudí, poznáme Slovensko, poznáme mesta zaujímavé, kde vystupujeme. Takže to má aj svoje výhody.
A ten čas to budeme veľmi máme rádi, tak čo nám ostáva?